Mestské kultúrne stredisko v Kežmarku vás ešte do 26. novembra pozýva na výstavu mladého popradského maliara a fotografa. V Kežmarskej galérii Barónka prebieha výstava mladého popradského maliara Tomáša Turzáka. O tom, že tento umelec má farbu doslova v krvi, svedčí aj fakt, že k poznaniu farieb, tvarov a priestoru ho viedli už odmala. Vo svojej tvorbe sa venuje prevažne krajinomaľbe. V niektorých jeho dielach je cítiť abstraktné vnímanie. Ako mladý umelec sa venuje aj umeleckej digitálnej fotografii. Svoje umenie vyjadruje pastelom, temperami, ich kombinovaním a olejomaľbou. Autor sa nešpecifikuje výlučne len na slovenskú krajinu, ale môžete sa tu stretnúť aj so zaoceánskou tématikou. Výstava je veľmi zaujímavá. Je vidno, že autor je mladého veku a obrazy veľmi upútajú. Naďalej máte možnosť toto umenie mladého Popračana vidieť na vlastné oči, prípadne si niektoré dielo aj zakúpiť. Výstava potrvá do 26. novembra.